Áno, ako Milo povedal, ja mám také krásne šťastie, že robím teda v oblasti, kde mám spojené dva koničky, to je taký môj detský koníček, stále fungujúci lietanie a potom zo študentských čas a to je kýza všetko okolo. Dnes tu mal rozprávať Maťo Dobiaš, ktorý tu bol dnes spomínaný, ale keďže mu to na poslednú chvíľu sa mu zmenili plány, tak som rýchlo nachystal niečo také zaskakovacie. Takže vám skúsim porozprávať o jednom podľa mňa celkom zaujímavom probléme, ktorý sme riešili, alebo teda priebežne riešime u nás v robote, a to je polohové priradenie letového plánu. Predpokladám, že väčšina z vás asi netuší, o čo sa jedná, čo je dobré, lebo si môžem vymýšľať. A teda skúsim vám porozprávať, prečo je to relatívne zaujímavý problém a prečo, ak by bola snaha, tak by to problém vôbec by nemusel. Tak začnem tým najprv, čo je to letový plán. Mnohí, ak vôbec ste o ňom niekedy počuli, tak asi niekde z nejakej populárnej kultúry, z nejakého filmu alebo podobne, kde je to nejaký zväčša, z mojej observácie, teda nejaký všeobecný pojem pre nejaký abstraktný, že teda takto budeme letieť a to je proste nejaký abstraktný pojem pre nejaký plán. V skutočnosti v letectve letový plán je, takto vyzerá vzorový formulár, je to konkrétny, presne definovaný formulár, predpisom ICAO dokument, po slovensky sa mu hovoria, že 4 štvorky. A je to formulár, ktorý musí byť vyplnený v mnohých prípadoch. Všetky dopravné lietadlá, ktoré keď uvidíte na oblohe alebo keď ste videli, mali podaný práve tento letový plán. Jeho zaujímavosťou teda je jeho vek. V dnešnej dobe, v 21. storočí digitalizácie, letový formulár stále vyzerá takto. Čo v ňom je? Základné informácie tam. Meno veliteľa pilota, typ lietadla, volacia značka lietadla, je tam odkiaľ lietadlo letí, kam letí, je tam zamýšľaná trať, ktorej sa teda dnes budeme venovať. A potom aj dôležité veci pre záchranu v prípade niečoho, v prípade nejakej nemilej udalosti, čiže je tam napísané, koľko ľudí na palube, akého sfarbenia je to lietadlo, pokiaľ má plávacie člny, tak aké, či majú tie člny majaky. Slušná množina informácií, ktoré sú zaujímavé pre rôzne zložky pohybujúce sa okolo toho daného letu. No a tento letový plán, teda v mnohých prípadoch musí byť teda vyplnený, denne sa ich vyplnia obrovské tisíce, a tá infraštruktúra stále umožňuje aj vyplňanie papierovej formy. Takže teraz sa trošku skúsim povedať o tom, že ako sa ten letový plán distribuuje, lebo to je vlastne koreň celého nášho problému. Veľmi jednoduchý model. Máme teda pilota, ktorý naplánuje nejakú trasu letu, ktorá má explicitnú geometriu. To je u nás dôležitý pojem. Keď pilot plánuje let, či už na papierovej mape, alebo pomocou nejakého plánovacieho softvéru, tak vidí na mape nakreslenú, my ako výsadci povedali by sme, líniu, jednoduchý line string, ktorý nemá ani multičas, nemôže to ani multi line string, proste úplne jednoduchý line string s dvoma a viac bodmi. Takto jednoduchá geometria však pre účely zápisu do kedysi papierovej formy musí pilot vyplniť letový plán a zapísať do letového plánu nejaký popis trasy. To znamená, že v tej fáze, kedy pilot si let naplánuje, on presne vie, kade poletí a chce o tom dať vedieť, teda musí o tom dať vedieť orgánom riadenia letovej prevádzky, tak vlastne strácame tú jednoznačnú geometriu a v letovom pláne je napísané len nejaký popis tej trate aký, k tomu sa dostaneme neskôr. Tento letový plán, takto vyplnený, zašle ANSP, skratka riadenie letovej prevádzky všeobecné na Slovensku letové prevádzkové služby. Tamto chytí nejaký pracovník ohlasovne letových zámerov, ohlasovne letových plánov, ktorý ten letový plán posúdi a pokiaľ je v poriadku, tak sa prosto zašle na iné pracoviska a zašle sa pracovisk iným riadeniam letovej prevádzky, pokiaľ sa jedná o medzinárodný let, tak všetkým krajinám, ktoré sú po ceste a oni si to zase rozdistribujú po všetkých pracoviskách, pre ktoré je to zaujímavé. Čiže toto je to zaujímavé, že zašlo, ja tam mám zašlo, lebo keby som tam chcel uviesť všetky spôsoby, tak by sa mi to tam nezmestilo. Som si istý, že dodnes ešte na veľa pracoviskách funguje fax, ktorý úplne bežne fičal prosto. Ešte by som povedal, ten letový plán naozaj, to sú ťažké 60-70 roky.
A toto tu je elektronický formát, ktorým sa to distribuje. Toto nie je jeho reprezentácia. Takto to fyzicky ide. Toto je mimochodom let nejakého Boeingu 747. Čisto náhodne našiel som na internete prechádzajúce Slovensko. Toto tam je napísané, keby ste to nevideli. No a toto posielanie letových plánov, teda ako hovorím, určite funguje vo veľa prípadoch. Fax, telefón normálne, to pracovisko má verejné číslo, ja im tam zavolám, som ten a ten, chcem letieť s tým a tým lietadlom, vtedy a vtedy, tam a tam. Proste toto im nadiktujem, oni si to zapíšu, ako keď si objednávate pizzu a povedia vám, že fajn alebo nie, a proste pokračuje ďalej proces. V dnešnej dobe samozrejme našťastie už existujú počítačové systémy, ktoré vám ten letový plán vyplnia. Vy si naplánujete let na mape v grafickom rozhraní, oni vám ten letový plán vyplnia, dokonca pošlu, aj také u nás robíme, ale stále je to obmedzené tým prenosovým formátom. Prosto aj keď to robíte v počítačovom nástroji, ktorý tú geometriu pozná a má všetky nástroje na to, aby tú geometriu taká, aká je poslal, tak sa to musí prenášať cez tento jeden jediný formát. A teraz, keď teda sa stiažujem na ten formát a trasu, stále hovorím o úplne jednoduchej línii, tak teraz, čo sa do tej trasy, ako sa vlastne popisuje tá jednoduchá línia, tá trasa letu. Tam je obrovské množstvo, o tom by sa dalo hovoriť dlho, aké sú tam všetké prípady, spomeniem dva najdôležitejšie, dva prípady. Čiže trať zväčša končí začiatkom, teda letiskom odletu, letiskom príletu. Nie vždy to musí byť pravda, väčšinou to tak je. A tá trasa, ktorou sa popisuje pohyb medzi tými dvoma bodmi, je vlastne väčšinou, alebo teda je to popis navigačných bodov, prípadne trati, to sú nejaké štandardizované letecké trate, ktoré sa medzi tými dvoma bodmi, medzi tým východným a cieľovým, použijú. Je to teda niečo také, ako keby ste si na akomkoľvek nástroji na nájdenie trasy pre auto, keď si poviete, že chcem ísť autom odtiaľ tam a on vám vypíše, že 3 km takto, potom odbočka doprava, potom odbočka doľava a potom proste tie pokyny, tak dá sa povedať, že toto je skoro to isté. No a čo je slušné obmedzenie, že v tom texte, lebo to je iba text, tak medzera znamená udeľovač, čiže nemáte viac slovné názvy, musíte ich spájať a tak ďalej. Najjednoduchší zápis, ktorého príklad je túto, je to fiktívny let z Bratislavy do Žiliny, tak sa zapisuje tak, že napíšem otočné body v tráte, ktoré môžu byť ICAO kódy letísk. Každé jedno letisko, ktoré splňuje určitý predpis, má pridelený štvorpísmenný kód. Vďaka Bohu, a to je v celom tomto prípade, len tieto štvorpísmenné kódy sú unikátne. Všetky ostatné kódy, ktoré sa ďalej používajú, nie sú celosvetovo a niekedy ani národne unikátne. K tomu sa dostanem ďalej. Potom môže zadať zemepisné súradnice. To je perfektné, tam nemáte žiadnu robotu, to presne viete, čo myslel. Ďalej zemepisné názvy, to začína byť trošku horšie. Nesmie sa použiť medzera, všetko veľkým, v poriadku, toto sú Bohdanovce na Trnavo, tak to zapísané v letovom pláne. Stále zatiaľ v poriadku, ale zemepisné názvy, neexistuje žiadna celosvetová databáza týchto celosvetových názvov, ktoré môžu byť použité v letovom pláne. V slovenskom predpise je, že do letového plánu môžete napísať len geografický názov, ktorý je na oficiálnej leteckej mape Slovenskej republiky. A to, aké sú tam tie geografické názvy, teda to na Slovensku je to známe, ale ako náhle máte medzinárodný letový plán, ktorý využíva nejaké geografické názvy, letel letí zo Slovenska niekam na Ukrajinu, tak na slovenský systém nemá šancu správne určiť, kade cez Ukrajinu letí, pretože slovenský systém nepozná oficiálne názvy, ktoré môžu byť použité v Ukrajine na letové plánovanie. Úplná paráda. A potom môžeme použiť rôzne druhy rádiomajakov, to je technológia, ktorá sa vyvíja od druhej svetovej vojny približne do 80. rokov, tam je zo pár typov. Tieto rádiomajaky mávajú označenie buď dvoma alebo troma písmenami. Čiže napríklad Nitra, rádiomajak vo Nitra je NIT. Zväčša to býva také, že to súvisí s geografickým umiestnením toho majaku. Nevýhodou je, v tých rokoch, ako som hovoril, nikto nemyslel na to, že unikátne názvoslovie. Vtedy na to vôbec nikto nemyslel. Takže máte veľké množstvo duplicitných názvov po celom svete. NIT určite je niekoľkokrát, mám tam potom nejakú zaujímavú štatistiku. Úplne neunikátne body. No a následne názvy waypointov. Waypointy sú nejaké pomenované súradnice, tie sa používajú, nechcem do toho zachádzať, to sú proste nejaké 90. roky, možno koniec 80. kedy už tie počítače boli celkom bežné aj v tejto oblasti.
Tie body sa označujú 5 písmenami, čiže tam tá možnosť opakovania logicky by mala byť nižšia, ale ani na to nikto nemyslel a tie sa tiež opakujú v rámci celého sveta. Čiže takýto príklad. Keď hovorím, že letím z Nitry cez Modru, už toto je to geografický názov, u nás automaticky by si povedali super Modra, lenže takto existuje aj takýto waypoint vo svete, ktorý sa volá 5 písmene Modra. Takže už hneď na začiatku letu si môžete rozmýšľať, že čo tým vlastne myslel, i keď logicky samozrejme ľudskému mozgu to celkom dochádza. Potom povieme LZTR, to je skratka letiska Poleras, DCT znamená direct, ako priama trasa z jedného boda na druhý, čiže je to spájanie vertexov. Potom Bodanovce nad Trnavou, potom Súradnice, potom Hvor Nitra, potom NDV Dubové a potom krásny waypoint pri Žiline Popať. Tých názvov na Slovensku je viacero zaujímavých, pri Nitre majú Keket. Normálne, to je oficiálny názov bodu. Makál je u nás, v Česku je tuším Bodal, v Albánsku je Umrš. A takých zábavných názov je viacej, že nejaké uvidíme. Už len pri takomto teda jednoduchom letovom pláne vy vlastne neviete, čo presne tým pilot myslel. Vy si viete domyslieť, že keď letí z Bratislavy a chce použiť bod Modra, takže asi myslí geografický názov. Ale vy už vlastne zavádzate nejakú heuristiku, nejaké hádanie, nejakú vlastnú vašu logiku do toho, že sa rozhodujete, že čo on tým vlastne myslel. Ale prúser je, že jednoducho on myslel, on má vymyslenú jednoznačnú trasu a vy, keď ste systém, ktorý ju má nakresliť na mape na druhom konci, tak musíte nakresliť presne to isté, čo on myslel. Ale prosto to prostredie vám to neumožňuje. No a potom o niečo výrazne lepší zápis je, to sa používa pri dopravných letoch alebo pri letoch vo väčších výškach, tak vo všeobecnosti je teda názov, že sa zapíše vstupný bod trasy, v tomto prípade Hvor Nitra, následne názov trasy, to sú štandardizované spojnice viacerých bodov, táto sa volá A42 a po nej letím na bod Dedis, to je začiatok vyplesávania na Košické letisko. Preto hovorím, že je to výborné. Tieto trate mimochodom tiež vôbec nemajú unikátne názvy. Nechápem podľa čoho to vymýšľali, ale prosto po celom svete máte 1 500 000 všelijakých rovnakých názvov. Ale výborné to je, že keď už viete, že on používa trasu A42 a nájdete ich niekoľko, tak viete, že tá konkrétna trasa musí mať tieto dva body. A tam zväčša už duplicita nenastane. Čiže toto je úplne výborný zápis, lebo tu si aspoň môžete byť istý, čo tým myslel. No a k tým opakovaniam sa. Toto sú najpočetnejšie majáky NDB, najpočetnejšie názvy majákov NDB. Vidíte, že takýchto je na svete 5, tieto sú 4 a potom kopa troch. Toto sú názvy Bory, všimnite si, Slovenská akadémia vied je celkom obľúbená. Názvy waypointov začínajú byť ešte zaujímavejšie. Máme tu nejaký Čedár, máme tu Tomáša, máme tu Stevena Lukasa, Lakes, to je tuším nejaký tým, Drake, Veleriba, Verde, tieto niečo, Tulipán, Macko, Kameň. Úplne úžasné. A názvy trati, tam sú ešte lepšie počty, prosto trasa V15, keď ju uvidíte v letovom pláne, tak máte na výber z 19 možností, že a ktorá to teraz vlastne má byť. No, a teda, čo to teda dokopy vlastne znamená? Základný problém je, že pri distribúcii toho letového plánu od pilota, ktorý naplánoval tú trasu a presne vie, kde chce letieť, ku riadeniu letovej prevádzky, ktoré si chce úplne triviálnu vec v dnešnom storočí prosto pozrieť na mape, kde chce letieť, žiadna pokročila funkcionálna, prosto povíte si, že jedna čiara cez mapu, tak jednoducho dochádza k strate tej explicitnej geometrie, ktorá je známa na jednom konci a má byť zobrazená na druhej, ale ten prevodný formát a spôsob prevodu prenosu to jednoducho neumožňuje. Ďalší problém, letový plán môže obsahovať chyby. To je úplne bežná vec. Nám sa teda objavujú vo forme chybových hlášok od našich zákazníkov, že teda prečo váš systém nezvládol priradenie tohto letového plánu. A vysom, keď si to pozrieme, tak pozrieme, a jasné. Mnohokrát piloti napíšu trasu, pretože pilot to zasa v mnohých prípadoch vyplňa manuálne, čiže či sa pomýli gramaticky, alebo si zle odčíta úplne zlý bod na mape, aký myslel, pretože tam je tých možných chýb obrovské množstvo a stáva sa to úplne bežne. No a ďalej, to už je chyba systémová celková, že tú trasu letového plánu, FPL skratka je preletový plán, treba rekonštruovať na viacerých miestach distribúcie. Čiže ako som tu ukazoval, že ako kade ten letový plán chodí,
tak prvé pracovisko ARO, ktoré vlastne je zodpovedné za to, či ten letový plán schváli alebo nie, si chce pozrieť tú trasu, ako vyzerá, či ho schválim alebo neschválim. Pokiaľ povie, že je to v poriadku, tak to pošle na iné pracoviska. A to iné pracovisko to už môže byť hocičo. Môže to byť priamo riadenie letovej prevádzky, kde si to na teda radarovej obrazovke chcú pozrieť. Môže to byť pracovisko, ktoré nejako zbiera to, že plánuje, koľko letov budú mať v ten deň cez ich priestor a teda plánuje, koľko riadiaci kde majú byť a podobne. Prosto N pracovisk a samozrejme táto krajina, keď to pošle do inej krajiny, tam to ide všetko odznova. A v dnešnej dobe, no a teda ešte to je problém, že nikto vám nevie zaručiť, že to, čo ten systém prečíta z toho letového plánu, že je naozaj to, čo ten pilot myslel. A teda nikto vám nevie zaručiť, že vám zobrazujeme pravdu. A v dnešnej dobe formát na nesmierne nádherný formát na reprezentovanie mimo iné aj letového plánu existuje, volá sa FIXM. Je to veľká snaha Eurocontrolu ako také veľké európskej inštitúcie v tejto oblasti a americkej FAA v rámci ich programu NextGen, ktorý umožňuje tento letový plán nádherne modelovať v 4D priestore. Všetko, čo by ste v dnešnej dobe si predstavovali od tohoto, ale celý problém je, zase keď sa vrátim k tej distribúcii predtým, to, čo som ukazoval, že tento IMSP, tento, toto pracovisko, tamto pracovisko, to je všetko nejaký systém, ktorý stal obrovské peniaze, ktorý bol vyvinutý pre to konkrétne pracovisko, lebo každý má nejaké svoje iné potreby. Stál väčšinou peniaze nás, peniaze daňových poplatníkov a teraz vymente všade formát. Ten formát nový na reprezentáciu letových plánov, ten má už určite cez 10 rokov, zatiaľ čo viem, používa sa asi na prstoch dvoch rúk by ste vedeli spočítať, na koľkých pracoviskách na svete sa používa. Takže toto tu s nami, a táto, poviem, neistota tu s nami ostane pravdepodobne ešte dlho. A aby sa to náhradilo, bude stať obrovské peniaze. A teda celý gro toho je, že tak jednoduchá vec, ako prosto prenesenie jedného line stringu z jedného bodu do druhého, môže znamenať tak veľa výpočtov a tak veľa hádania a neistoty ako v tomto. A pritom ešte v takom na bezpečnosť kritickom prostredí, ako je letectvo. Ďakujem.